No, tak chcel som natočiť krátky vlog o tom, ako sa jazdí s touto motorkou tuto na Slovensku, lebo mám pocit, že na Slovensku s ňou nikto nejazdí a pritom viac na východ je celkom obľúbená, ale značka Royal Enfield na Slovensku podľa mňa len tak to človek nestretne na uliciach, ale ja som sa rozhodoval, že si kúpim niečo menšie a Royal Enfield bol z tých značiek, ktoré produkujú same také menšie motorky, väčšinou maximálne do 650, ale kopa z nich je 350 a kopa z nich bolo vzduchom chladených a to ma chvíľku odrádzalo, až kým proste neprišiel ten motor Sherpa a z 450 na Himalaja novinovom a dali ho do tejto Guerrilla 450 a inak nastavili na iný účel, ale konečne kvapalino chladený motor, dvojnásobný výkon oproti vzduchom chladeným a tak nakoniec po rozhodovaní medzi tými menšími kubatúrami od 350 do 500 som sa rozhodol pre Guerillu. Aj preto, že asi to bola jedna z mála, ktorých mali k dispozícii a ja som ju v zozname mal, že buď alebo. A rozhodoval som sa medzi Hondou 350 a možno niečím ešte trochu väčším, nejakým Benelli Leoncino 500 Trail. A vlastne, hej, ten Trail ma lákal v tom, že je viac scrambler a tá Honda 350 bola zase taká skromná na ten výkon a ja som si hovoril, že Guerilla by mohla byť niečo medzi. A tak som si ju obstaral. U nás nestretávam nikoho na Slovensku s takouto motorkou. Páčila sa mi táto farebná kombinácia. A nechcem to veľmi nejak technicky rozoberať, lebo až tak som tie motorky nechcel ani technicky riešiť, že ktorá má o kilowaty kone viacej alebo tak, ale ide o ten pocit z toho jazdenia a keď som si ju kúpil, tak, alebo keď som si ju vyberal a keď som si na ňu sadol, tak zrazu som mal proste oveľa lepší pocit z toho, že viem, čo od nej budem čakať a možno vlastne toto je tá pravá motorka. Než chodiť po autosalónoch, motosalónoch, vyskúšať si tam 300 motoriek a potom človek si nezapamätá, aký má z toho pocit. Vôbec si s tým nezajazdí, nevie, čo mu to dá, nevie, čo môže očakávať, nevie, aké emócie bude dostávať od tej motorky. A tak ja keď som túto motorku vydával na videách po celom YouTube, tak mne paradoxne pripadala zvlášť na tou nádržou. Tá nádrž je strašne taká nejaká plítka ako keby. Mne to tak pripadalo a nevedel som sa na to nastaviť. Nevedel som akože ako to v skutočnosti bude vyzerať. Nevedel som, či sa s tým budem vedieť stotožniť. A v skutočnosti, keď som tú motorku videl, keď som si na to sadol, keď vidím tú farebnú kombináciu s tou nádržou, ten celý tvar tej motorky, tak je to super. Akože vôbec neriešim už tú nádrž. Tá nádrž sa mi práve že teraz veľmi páči, keď to vidím osobne, keď s tým jazdím. A možno nie je to také turistické, nie je to také vysoké, že by človek bol krytý pred vetrom, ale v skutočnosti to ťažisko, ako je nízko, tak to ťažisko je super pre začiatočníckeho motorkára a oveľa bezpečnejšie sa na tom človek cíti a oveľa komfortnejšie a zrazu zistí, že táto motorka mu dáva oveľa viac než kadejaké tie papierové turistiky, ktoré sú síce super na veľké vzdialenosti, chránené pred vetrom a v skutočnosti mal som 850 Yamahu
A starú pripomínam, lebo nie sú to tie nové, možno to by bol zase iný zážitok, ale tá stará, veľká, ťažká, jednoducho, v skutočnosti som sa obával každej jazdy a som pochopil, že to nie je pre mňa to práve. A pri tejto malej motorke, relatívne malej, pretože inak je v skutočnosti super, je to ako niečo ako naháč, no je to roadster, klasifikované podľa výrobcu, ale na tom vôbec nezáleží, akože čo to je, lebo ten pocit z toho ťažiska z tej jazdy je úplne pohodový a jasné, že vietor fúka zo všetkých strán, ale zrazu to tak necítim, ako na tej 850 som to riešil, mal som 2 plexi štíty a aj tak mi bolo málo a tuto som si kúpil taký volejaký lacný čínsky šrot a podľa mňa je to zbytočné, ale a ťažko sa to tam montovalo, nesedí na túto motorku, takže ešte porozmýšľam, či ho tam nechám, ale tá samotná motorka nemá žiadny problém aj bez neho. A myslel som si, že nejaký veľký, teda väčší štít by sa mi tam predsa len hodil, ale myslím, že až tak nejak veľmi ho riešiť nebudem. Také tie osobné skúsenosti po asi 600 kilometroch, len nedávno som bol na prvej servisnej prehliadke a po tých 600 kilometroch hovorím, že samé pozitívne zážitky z toho. A možno, aby som nehovoril, že všetko je na nej dokonalé, tak sú na nej nejaké detaily, ktoré by som časom možno začal riešiť, a to sú spätné zrcátka. Človek sa s tým hrá, človek to nastavuje, aj tak polovicu z tých spätných zrkadiel vidí tam akorát svoje ruky, svoje ramená. A to nie som žiadny ramenatý chlap. A potom to sedadlo, akože všetci ho ospevujú, všetkým sa sedadlo páči, všetkým sedí, všetci si na ňom posedia celkom v pohode, ale ja si tam neviem nájsť polohu. Ja pozerám na to sedadlo sa zvažuje dopredu, takto. A chcel som si pôvodne sadnúť viac dozadu, ale to človeka tlačí dopredu. Ja som trochu vyšší, mám 182 a myslel som, že v pohode s mojou výškou sa posuniem dozadu a bude to v pohode. Lenže keď si sadnem dozadu, tak ma to posúva smerom dopredu, potom si neviem nájsť pozíciu a tak nakoniec som skončil na tej takmer prednej časti, tej úplne zosunutej, a tam sedávam. A až keď sa človek poriadne rozbehne, tak ho to vlastne trochu viac posunie a zatlačí do tej zadnej časti toho sedadla. Ale v skutočnosti na tom viac menej jazdím a bojujem s tým sedadlom. Rozmýšľam, čo s tým, že či ho budem neskôr riešiť, alebo si na to zvyknem. Takže zatiaľ s ním skôr zápasím s tým sedadlom. Ale oni majú nejaké, výrobca má nejaké alternatívy tých sedadiel, takže je myslím, že nejaké cestné a vyslovene je nejaké turistickejšie. Takže uvidí sa neskôr. Ešte možno nejaké padáky by to chcelo, padacie rámy, ale na tejto motorke, ktorá má ťažisko dobre nízko, to naozaj ani nie je nutné. Tá motorka sa tak ľahko ovláda, tak dobre ide a človek nemá pocit, že by ho to prevážilo, že by s ňou spadol, alebo že by ho to na križovatke, kde zle zastaví a má nejak spriečené riadidla, že by sa to celé prevážilo. No to proste tuto nehrozí. A inak ešte rozmýšľam, čo by som tam riešil, ale v skutočnosti ja mám tú verziu s tým celým komplet elektronickým tachometrom. Nejak zase veľmi som sa s ním ešte nezžil, pomaly sa s ním zoznamujem, takže po tých 600 km ledva som ho spároval s mobilom a akože je celkom prehľadný a informácií je tam viac podľa mňa, než ja potrebujem, ale inak je, akože chcel som niečo moderné, chcel som niečo, čo nebude také, že mi to ukáže len svetielko neutrálu,
zelené, takže túto komplet všetky údaje o zaradenej rýchlosti, každá rýchlosť je tam ukázaná, a spotreba tam je ukázaná, dojazd a také veci sa tam môžu poprepínať. Napríklad tá spotreba, čo sa týka tejto motorky, čo som najazdil za tých 600 km, je približne 3,3 litra na 100 km. Takže ja som s tým úplne spokojný, aj toto ma naozaj pozitívne prekvapilo. A je k tomu vo štandardnej výbave aj stredový stojan, okrem klasického, takže aj ten využívam. A ešte, čo by ma... Zvláštne sú riešené zadné svetlá, ktoré akože... Skúsim to nakopnúť. Ktoré svietia, teda iba tie bočné blinkre sú tam, to je všetko, akože to sú celé svetlá. To sú aj brzdové, aj smerovky, aj nočné. Jednoducho v týchto dvoch svetlách vzadu je kompletka. Takže nie je tam žiadne iné svetlo zadné, ale pritom plní to komplet funkciu, takže v pohode. Ešte sa nikto nesťažoval. Ten zvuk motora je skvelý. Na takúto motorku 450 jednoválec je naozaj ten výfuk parádny a nemôžem si pomôcť, ale lepšie som si asi nemohol vybrať. Možno, že nie je to na cestovanie po svete, ale ten typ motora a ten výkon motora a ten výfuk, toto tiež každý začiatočník bude nadmieru spokojný s tým. A nie je to tu prečudlíkované. Je tu zo pár ovládačov. No tam sa ovláda viac menej menu v tom palubnom počítači. A potom plus sú tu nejaké módy, dva. Jeden Eco a jeden Performance. A to je všetko. A ja jazdím celú dobu na Performance a mám tu spotrebu 3,3 litra, takže v pohodičke. Cez mesto sa jazdí obvykle asi na 4. Tam sa ide okolo 50-60 a motorka má vtedy asi 4000 otáčok, takže s tým si človek vystačí a inak akože ťahá, aj keď má menej a vyťahne samozrejme aj oveľa viac. Zatiaľ to len skôr zabieham, takže zase nejak ešte nestrieľam tie otáčky do štvorciferných čísiel, ale teda to už sú 5-ciferné, štvorciferné sú tie tisícky. Takže ešte som sa nedostal k nejakým 7000, 8000, 9000 a viac, ale zatiaľ je to v pohodičke. Toto je na jazdenie, toto není na to, aby človek vystrelil ako raketa a pritom si úplne v pohode užije celý ten motorkársky zážitok bez toho, aby mu muselo byť niečo ľúto. A jasné, že nevyštartuje to ako nejaká 800, ale pritom človek si hovorí, že aspoň sa v kľude prevezie, dostane sa kam chce a preto aj tuto sa vozím po takýchto cestičkách mimo dedinu a nemám s tým žiadny problém. Človek sa na to môže postaviť na stúpačky, jasné, že to není opäť ako turistika, ale človek sa zväzie aj na tých stúpačkách, keď sú nejaké nerovnosti, diery a podobne. A to na našich cestách je toho habadej. Takže všetko sa dá s touto motorkou. Takže po tých 600 km si hovorím, že
tak dobrý pocit z motorky som nemal, veru. A to som už, ako nehovorím, že veľa najazdil, to teda asi nie. Skôr by som sa práve hodnotil za začiatočníka, ale už zo pár motoriek som skúšal a toto je asi najlepšia kombinácia všetkého, čo to má. Od modernosti, cez štýl, cez univerzálnosť a aj ten v pohode výkon a ekonomická spotreba. Takže ja som rád a dúfam, že natočím ešte nejaké video, keď budem mať nejaké nové poznatky o tej motorke. Ešte si vyskúšame ten zvuk toho motora.